Takže ideme teraz na Maline Brde trať modrý zámad. Ešte raz modrý zámad. No, už ho idem druhýkrát. A je to celkom dobrá trať. Začína to takýmito klopenkami a dá sa tu na takýto wallride. Prvý skok. Tu je taký table. Posiela troška do výšky. Zákrutka fajnová. Sú tu celkom, troška sú tu rolety, ale to patrí k tomu. Tak sme tvrdí, ne? Takto table. Pohodička, tu ma to trocha vynieslo do celé. Taká otvorená zákruta, dvojka. Zákrutka. Myslím si, že tento bikepark je dosť dobrý, ale skôr nehľadajte tu moc také vylízané skoky. Tu je to skôr také rozbité a troška technickejšie. A tu ideme do takej pasáže, kde sú takéto dvojáky, ako keby, ktoré sú do takých nepríjemných roliet. Tuto prídeme na takú technickejšiu pasáž, ktorá je aj ťažšia, no už treba niečo vedieť. Konkrétne celý tento bikepark je skôr o takom technickom lesnom jazdení. Mne sa to osobne dosť páči, že je to také v lese a že je to také viac rozbité. A neviem, ako ste na tom vy, ale podľa mňa si to tu každý užije. Sú tu aj skoky, aj rozbité terény. Všetko. Táto trať je modrá, označená, takže by to mali zvládnuť teda aj menej skúsení bikery. A podľa mňa si tu nájdu niečo úplne špeci. Takže tak. To sú také korene a tu chvíľu čakáme na ostatných. Pokračujeme, chvíľu sme stali tu. Začína to takouto cestičkou, tu je taký skok, step down. A odklopená zákruta, tu je pekne klopená, ale rozbitá. A tu je to dosť také prášne, tu je taká rozbijacia rovinka. No sú tu také tabliky a tak. Je to tu dosť také prášne, takže nerad sa moc púšťam do týchto zákrut, lebo je to také no. Ale však to k tomu patrí. Tuto bude taká viac endurová časť, rozbitá z korení, kamení. Je to také na ruky, treba mať pevné. A celkovo akože je také dosť technické jazdenie. Tuto je taká vyšlapová cestička, ktorou sa dostaneme na pokračovanie trailu. No dobre, tak idem zase sám, no. Začína to takýmito vonkami, tá druhá pasáž. Peknými. Dá sa tam v pohode nabrať rýchlosť. A začíname prvou klopenkou rozbitou. Tu je taký hop. Strašne ma to tu baví. Taký table. Cez drevenú lavičku, skoro ma tam šmyklo, zákrutky, skok. Som si musel rýchlo prehodiť. To bol riadny. Tak. Začneme tam koreničkou rozpranou zákrutou, kde vstupujeme takú odkrytejšiu časť a tu začína ďalšia časť trailu,
modrý zámad. A takže ďalšia rozbitá klopenka. Tu je klopenka s wallridom, hej. Tu je taký skok. Takže to vstupujeme do takého už miernejšieho lesíka, kde to už není také rozbité, ale sem tam nejaký korienok sa tu nájde. A je tu nasypaný nechutný štrk, takže je to také, že môže to ľahko počmíknuť, takže tu si treba dávať pozor. Môj chrbát, jau. Noseball. A toto je taký, ešte, toto bude za chvíľu záverečná časť. Už prichádzame skoro k lanovke, za chvíľku. Tu je taký drevený table, v pohode, a sa to všetko ísť. Začína druhá časť teda. Dobre, tak môžeme ísť. Ja dúfam, že sa tam nerozjebem, ty kokos. Začíname takouto pasážou, ktorá už není až tak rozbitá ako tie predošlé. Sú tu pekné klopenky, ktoré sú občas aj dosť, ako napríklad skočil som tam. Skôr ma tam zamklo. Toto je to tu, no. Manuálik. A toto je už taká tá dojazdová časť, ktorá je Modrý zámad. Kde sú už takéto posledné klopenky rozbité. A bude taký menší drop, ktorý dosť ľahký. Takže hop, máme celá trať Modrý zámad. Dúfam, že sa vám to páčilo. Keď tak zanechajte like a zdieľajte s kamarátmi a nezabudnite na odber. Čus!